Čau. Čau, Alex. Čau. No, tak hádam. No, tak hádam, majú prednosť tí, ktorí vychádzajú von. Nie, prednosť majú tí, čo vchádzajú. Pretože idú nakupovať. Aha. A čo ideš kupovať? Kvety pre svoju ďalšiu obeť? A ty čo? Pre svoju poslednú obeť? Čau, kde máš kytičku? Nikde nič nevidím. No tak to bude asi niečo celkom iné. Aha. Okrem toho nekupujem kvety pre obeť, ale pre moju milovanú manželku. Á, prepáč, ja som úplne zabudol, že ty slovám ako milovaná manželka vlastne vôbec nerozumieš. No, dobre. Vieš čo? Stačí urobiť krok doľava a všetko bude v poriadku. Prepáčte, ale aj iní chcú nakupovať, hej? Čau. Čau. Ondro. Alex. Milí diváci, ak sa vám toto video páčilo, kliknite sem. Ak by ste chceli vidieť viac videí, kliknite tam.